Preto som prišla aj k doktorke Alenke Palovej, lebo poznám jej prácu, viem, ako ona pracuje a viem, že všetky úkony, ktoré robí ženám, či už ženám alebo aj mužom, robí veľmi prirodzene. A hlavné je to, že nevidno na tej jej práci, že niečo umelé. Teda to znamená, že nezistíte na tej žene, ktorá odtiaľto odíde, že by mala nejakú úpravu tváre. A to je podstatné. Pretože keď môžem spomenúť taký typický príklad preháňania v súčasnej dobe, tak to je Nicole Kidman. Tu som si tak všimla teraz v poslednom čase, že ona to naozaj s tým botoxom prehnala a vyzerá ako vosková figurína.